Dobrý deň. Vítajte pri ďalšej časti našej Reiki série. Dnes sa budeme venovať 7. čakre, korunnej čakre, ktorá sa v sanskrite nazýva Sahasrára. Slovo Sahasrára znamená 1000 a preto sa táto čakra tradične nazýva aj 1000-listý lotos. Nachádza sa na vrchole hlavy, v oblasti temena a predstavuje najvyššie energetické centrum v systéme 7 hlavných čakier. V predchádzajúcom videu sme si vysvetlili, čo sú čakry ako celok, ako spolupracujú, ako jeden prepojený reťazec a ako ovplyvňujú naše emocionálne, psychické, duchovné aj fyzické zdravie. Dnes začíname hovoriť hlbšie o jednotlivých čakrách a začíname zhora 7. čakrou, pretože korunná čakra je veľmi špecifická. Už nie je iba o osobnosti človeka, emóciách, vzťahoch, sebavedomí alebo komunikácii. Je o spojení človeka s vyšším vedomím, s Bohom, so zdrojom, s univerzom, s duchovnou múdrosťou podľa toho, aký jazyk je vám najbližší. Keď sa pozrieme do starých sanskritských textov a duchovných tradícií Indie, zistíme, že korunná čakra nikdy nebola chápaná iba ako energetický bod v tele človeka. Starí jogíni a mystici o nej hovorili ako o posvätnom lotose svetla, ktorý existuje nad hlavou človeka a ktorý ho spája s niečím nekonečne väčším, než je jeho každodenný život, starosti a pozemská existencia. Pred tisíckami rokov sedávali mudrci v tichu chrámov, vysoko v Himalájach alebo v jaskyniach, ďaleko od civilizácie a rozprávali príbeh o zvláštnej energii, ktorá podľa nich odpočíva v každom človeku už od narodenia. Nazývali ju Kundalini a predstavovali si ju ako jemnú hadiu silu stočenú pri spodnej časti chrbtice, hlboko pri koreňovej čakre. Táto energia vraj pokojne spí dovtedy, kým človek nezačne dozrievať nielen vekom, ale najmä vedomím. Hovorili, že kundalíny sa nezačne prebúdzať preto, že si človek prečíta duchovnú knihu alebo absolvuje jeden seminár. Prebúdza sa pomaly počas života, keď človek prechádza vlastnými skúškami, strachom, bolesťou, láskou, sklamaniami, odpustením, učením aj postupným pochopením samého seba. Každá skúsenosť mení vedomie človeka a pripravuje ho na to, aby dokázal niesť viac svetla, viac múdrosti a viac pokoja. A tak energia postupne stúpa vyššie cez jednotlivé čakry. Keď prejde srdcom človeka, začína v ňom prebúdzať súcit a schopnosť milovať bezpodmienečne. Keď vystúpi do oblasti hrdla, človek sa podľa týchto tradícií učí hovoriť pravdu a prestáva skrývať svoje skutočné vnútro. A keď energia dosiahne tretie oko, začína vidieť za ilúziu sveta a chápať, že život je omnoho hlbší, než sa na prvý pohľad zdá. Nakoniec však príde posledná cesta, cesta ku korunnej čakre, ktorú staré texty opisujú ako nádherný lotos tisícov svetelných lístkov, žiariacich jemným fialovým, bielym a zlatým svetlom. V niektorých výkladoch sa hovorí, že týchto 1000 lístkov je usporiadaných do 20 vrstvách po 50 lístkov. 50 lístkov predstavuje 50 základných sanskritských zvukov alebo vibračných princípov, a keď sa tieto zvuky zopakujú v 20 úrovniach, vzniká symbolických 1000 lístkov. Samozrejme neznamená to, že máme fyzicky na hlave nejaký kvet. Je to jednoduchý duchovný obraz. 1000 lístkov znamená nekonečný potenciál vedomia. Znamená, že ľudská bytosť nie je iba telo, práca, povinnosti a každodenné starosti. Človek je aj vedomie. Človek je bytosť, ktorá má schopnosť uvedomiť si samu seba, pochopiť hlbší zmysel života a cítiť spojenie s niečím väčším. V strede tohto posvätného lotosu podľa starých príbehov prebýva Šiva.
Nie ako človek alebo Boh v ľudskej podobe, ale ako čisté vedomie, absolútny pokoj a nekonečné ticho, ktoré existovalo ešte pred vznikom sveta. Kundalini, ktorá predstavuje božskú ženskú energiu, nazývanú Shakti, stúpa celým telom až nahor, až napokon dosiahne tento lotos. A práve v tej chvíli sa podľa starých sanskritských príbehov Šiva a Shakti opäť spoja. Nie ako muž a žena v biologickom zmysle, ale ako spojenie vedomia a energie, ducha a hmoty, človeka a univerza. A tu sa dostávame k veľmi dôležitému bodu, ktorý často býva nesprávne pochopený. Keď staré texty hovoria o mužskej a ženskej energii, nehovoria primárne o pohlaví človeka. Nehovoria o mužovi a žene tak, ako ich chápeme v bežnom biologickom alebo spoločenskom zmysle. Hovoria o dvoch princípoch existencie. O vedomí a energii. O prijímaní a tvorení. O tichu a pohybe. O tom, čo vníma a o tom, čo tvorí. Korunná čakra je práve miestom tohto spojenia. Je bránou medzi človekom a univerzom, medzi individuálnym vedomím a nekonečným vedomím. Preto bola Sahasrára v mnohých tradíciách považovaná za najvyššie centrum múdrosti, intuície, vnútorného poznania a duchovného spojenia. Veľmi často si ľudia myslia, že intuícia znamená iba nejaký pocit. Ale staré duchovné školy hovorili o niečom oveľa hlbšom. Hovorili, že človek je schopný prijímať informácie z oveľa väčšieho poľa vedomia, než je jeho bežná myseľ. Ako by existovala nekonečná knižnica informácií, nekonečné pole vedomia, v ktorom už existujú všetky skúsenosti, všetky možnosti, všetky potenciály a všetky odpovede. Korunná čakra je podľa týchto tradícií nástrojom, cez ktorý sa človek dokáže na toto pole napojiť. Nie preto, aby unikol zo života, ale práve naopak, aby začal žiť, chápať svoj život jasnejšie. Keď je Sahasrára harmonická, človek začne vnímať synchronicity, znamenia, situácie, opakujúce sa symboly alebo zvláštne náhody, ktoré akoby ho niekam smerovali. Tieto signály tu možno boli vždy, ale človek ich predtým nedokázal vidieť, pretože bol príliš zahltený chaosom, stresom, strachom alebo neustálym hlukom sveta. Korunná čakra teda nie je iba duchovná čakra v abstraktnom zmysle. Má aj veľmi praktický význam. Pomáha človeku vidieť vlastný potenciál, pochopiť, kam smeruje, čo je jeho cesta, čo ho oslabuje a čo ho naopak posúva bližšie k jeho skutočnému životu. Je to schopnosť prijímať informácie, pochopiť ich, dekódovať ich a následne ich vedome použiť vo vlastnom živote. Práve preto niektorí ľudia hovoria, že dostali náhle vnuknutie, jasnú víziu, alebo silný vnútorný pocit, že majú niečo urobiť, alebo sa naopak niečomu vyhnúť. Niekedy človek zrazu presne cíti, ktorým smerom má ísť, aj keď to ešte nedokáže logicky vysvetliť. Staré tradície verili, že v takých chvíľach človek na okamih vystúpi nad obmedzené myslenie ega a dotkne sa širšieho poľa vedomia. Práve preto je Sahasrára taká dôležitá. Pomáha nám spojiť sa s vyššou inteligenciou života samotného. Ako by človek prestal byť úplne oddeleným ostrovom a začal vnímať, že je súčasťou obrovského inteligentného systému, ktorý neustále komunikuje cez ľudí, situácie, symboly, vnuknutia, sny, synchronicity a životné skúsenosti. A čím pokojnejšia je myseľ človeka, tým jasnejšie dokáže tieto signály zachytiť, pochopiť a správne použiť. V starých duchovných textoch sa Sahasrára niekedy opisuje ako miesto jasného svetla, mesačného svetla, zlatého stredu alebo priestoru ticha.
A práve ticho je pri korunnej čakre veľmi dôležité. Pri nižších čakrách často pracujeme s emóciami, túžbami, strachom, vôľou, láskou alebo slovom. Pri korunnej čakre sa však dostávame za slova. Preto niektoré tradície hovoria, že korunná čakra nemá klasickú bija mantru ako ostatné čakry. Jej zvukom je ticho. Iné tradície používajú om, pretože om je považované za prvotnú vibráciu stvorenia. Staré texty dokonca hovoria, že keď sa tento lotos otvorí, začne z neho stekať amrita. Je to nektár nesmrteľnosti. Nemalo ísť o fyzický nápoj, ale ide o symbol vnútorného pokoja, duchovnej múdrosti a vedomia. Vedomia, ktoré už nie je ovládané neustálým strachom zo života, bolesti alebo smrti. Keď je korunná čakra harmonická, človek nemusí byť náboženský v klasickom zmysle. Nemusí patriť k žiadnej organizácii ani používať konkrétny duchovný jazyk. Harmonická korunná čakra znamená, že človek cíti dôveru v život. Cíti, že jeho existencia má zmysel. Cíti, že nie je úplne oddelený. Má vnútorný pokoj, múdrosť, nadhľad a schopnosť nevidieť život iba cez strach. Farby korunnej čakry sú najčastejšie fialová, levanduľová, purpurovo-biela, kryštáľová a niekedy aj zlatá. Ja osobne ju veľmi často vnímam ako jemne žiarivú fialovo-bielu energiu. Fialová predstavuje duchovnosť, transformáciu a vyššie vedomie. Biela predstavuje čistotu, svetlo a jednotu. Zlatá predstavuje božskú múdrosť, osvietenie a vyššie vedenie. Pri otáčaní čakier existujú rôzne školy. V tradičných sanskritských textoch sa viac opisuje symbolika lotosu, energia kundalíny a duchovné stavy, nie presný moderný popis rotácie v mužskom a ženskom tele. V modernom energetickom a reiki výklade sa však často pracuje s tým, že čakry sa otáčajú u mužov a žien opačne. Podľa tohto výkladu sa nepárne čakry u mužov otáčajú v smere hodinových ručičiek a u žien proti smeru hodinových ručičiek. Keďže korunná čakra je 7. čakra, teda nepárna, u muža sa zvyčajne opisuje ako čakra, ktorá sa otáča v smere hodinových ručičiek a u ženy proti smeru hodinových ručičiek. Pri párnych čakrách je to naopak. Je však veľmi dôležité povedať, že toto nie je dogma. Pri energetickej práci cítime človeka individuálne. Čakra môže byť oslabená, preťažená, zablokovaná, príliš otvorená alebo chaotická. Preto skúsený reiki liečiteľ nevychádza iba z tabuľky, ale vníma energiu konkrétneho človeka. Teraz si povedzme, ako sa disharmónia korunnej čakry môže prejaviť. Na emocionálnej a psychologickej úrovni môže oslabená alebo zablokovaná korunná čakra prinášať pocit odpojenia od života. Človek môže mať pocit, že nič nemá zmysel. Môže cítiť prázdnotu, duchovnú samotu, beznádej, vnútorný chaos alebo pocit, že je úplne stratený. Môže sa objaviť silná mentálna zmetenosť, neschopnosť vidieť širší obraz, neschopnosť dôverovať životu, extrémny materializmus alebo naopak útek do duchovna bez uzemnenia. Niekedy človek uteká do meditácií, duchovných teórií alebo ezoteriky, ale pritom nerieši realitu svojho života. Vtedy už nejde o harmonickú korunnú čakru, ale skôr o duchovný únik. Disharmónia môže prinášať aj strach zo smrti, fóbie, úzkosť z neznámeho, pocit odlúčenia od Boha alebo od duchovného vedenia, cynizmus, tvrdosť, odmietanie akéhokoľvek vyššieho zmyslu alebo naopak duchovný fanatizmus. Pri nadmerne aktívnej korunnej čakre môže človek pôsobiť, ako by bol stále mimo tela. Má veľa vízií, veľa myšlienok,
veľa duchovných informácií, ale chýba mu uzemnenie. Môže byť roztržitý, nespí dobre, nevie sa sústrediť, prechádza z jednej myšlienky do druhej a jeho nervový systém je preťažený. Na fyzickej úrovni sa korunná čakra často spája s oblasťou hlavy, mozgu, nervového systému, spánku a celkovej mentálnej jasnosti. V energetickom pohľade sa k disharmónii korunnej čakry často priraďujú bolesti hlavy, migrény, tlak v temene hlavy, citlivosť na svetlo a zvuk, nespavosť, mentálna únava, mozgová hmla, problémy s koncentráciou a nervové preťaženie. Niektoré energetické školy spájajú korunnú čakru aj s ADHD alebo hyperaktivitou, najmä tam, kde je prítomná rozptýlenosť, zahltenosť, neschopnosť sústrediť sa, vnútorný nepokoj a preťaženie nervového systému. Tu však musíme povedať veľmi jasne, že ADHD je medicínska a neurovývinová diagnóza. Čakry môžeme vnímať ako doplnkový duchovno-energetický pohľad, ale nikdy nie ako náhradu lekárskej diagnostiky alebo liečby. Rovnako migrény, úzkosti, fóbie alebo depresívne stavy treba brať vážne. Energetická práca, reiki, meditácia, byliny a vizualizácie môžu človeka podporiť, ale ak má človek silné alebo dlhodobé príznaky, je správne vyhľadať aj odbornú pomoc. Žiadna choroba nevzniká iba jednou čakrou. Človek je komplexný systém a čakry sa vždy navzájom ovplyvňujú. Teraz sa pozrieme na to, čo môže korunnú čakru podporiť. Kryštály. Z kryštálov sú najvhodnejšie ametist, horský kryštál, selenit, číri kremeň, lepidolit, mesačný kameň, apofylit a niekedy aj diamant alebo herkimer diamant. Keď hovorím kryštál, myslím tým najmä číri horský kryštál, teda priesvitný alebo biely kremeň. Je to univerzálny kameň čistoty, svetla a zosilnenia energie. Pri korunnej čakre ho môžeme používať veľmi jemne, napríklad položiť ho blízko hlavy počas meditácie, držať v rukách alebo ho mať v priestore, kde meditujeme. Ametist je veľmi krásny pre fialovú energiu korunnej čakry. Upokojuje myseľ, podporuje meditáciu a duchovné spojenie. Selenit je veľmi jemný, vysokovibračný kameň, často používaný na čistenie energetického poľa. Lepidolit je vhodný tam, kde je nervový systém preťažený, pretože symbolicky prináša pokoj a uvoľnenie. Byliny. Z bylín a čajov môžeme podporiť korunnú čakru najmä bylinami, ktoré upokojujú nervový systém, podporujú spánok, meditáciu a vnútorný pokoj. Veľmi vhodná je levanduľa, medovka, harmanček, lipa, mučenka, šalvia, tulsi, a teda svätá bazálka, rozmarín v malom množstve, meta, jazmín a lotos. Veľmi jemná kombinácia je napríklad levanduľa s medovkou na upokojenie mysle, harmanček s lipou na večerné uvoľnenie, medovka s mučenkou pri nervovom napätí, tulsi čaj pri duchovnej únave a strese alebo jemný jazmínový čaj pri meditácii. Šalviový čaj je vhodný skôr krátkodobo, nie každý deň. Pri bylinách však vždy platí opatrnosť. Tehotné ženy, ľudia na liekoch, ľudia s nízkym tlakom, epilepsiou alebo vážnymi diagnózami by si mali byliny overiť s odborníkom, pretože prírodné neznamená automaticky vhodné pre každého. Jedlo. Z potravín korunnú čakru podporujú ľahké, čisté a prirodzené potraviny. Nie je to čakra ťažkého jedla. Je to čakra čistoty, svetla a vedomia. Vhodná je čistá voda, bylinné čaje, čučoriedky, černice, fialové hrozno, figy, slivky, baklažán, fialová kapusta, kokosová voda, ľahké zeleninové jedlá, ovocie a jemné odľahčovacie dni, ak sú pre človeka zdravotne vhodné. Pri korunnej čakre je veľmi dôležitý aj spôsob jedenia. Jesť vedome, nejesť v strese, nehltať jedlo pri telefóne a nezaťažovať telo stále ťažkou stravou.
Telo je chrám vedomia a korunná čakra potrebuje, aby nervový systém nebol neustále zahltený. Hudba. Hudba pre korunnú čakru by mala byť jemná, čistá a pokojná. Vhodné sú tibetské misy, kryštáľové misy, jemné mantry, om chanting, zvuky prírody, ticho, meditačná hudba z frekvencie ako je 963 Hz, ktoré sa v modernom energetickom výklade spájajú s korunnou a vyšším vedomím. Najdôležitejšie však je, čo robí hudba s vašim telom. Ak vás hudba znervózňuje, nie je vhodná. Aj keby mala mať napísané na YouTube, nájdete video Crown Chakra Music 963 Hz. Ak vás znervózňuje, nie je to tu a teraz pre vás vhodná metóda. Korunná čakra potrebuje pokoj, nie stimuláciu. V bežnom živote môžete korunnú čakru podporiť veľmi jednoducho. Doprajte si každý deň aspoň pár minút ticha. Obmedzte informačný chaos, menej správ, menej hádok, menej sociálnych sietí, menej duchovného zahltenia. Choďte von na rané svetlo, sadnite si do prírody a iba vnímajte oblohu. Modlite sa, ak vám je modlitba blízka. Meditujte, ale jednoducho, bez tlaku na výkon. Môžete si viesť aj denník a klásť si otázky, čo mi dáva zmysel, čomu dôverujem, kde som stratila spojenie so sebou a kde príliš tlačím na život. Veľmi dôležité je aj uzemnenie. Pri práci s korunnou čakrou nesmieme zabudnúť na koreňovú čakru. Človek nemôže byť iba hore, musí byť aj dole, musí byť v tele. Musí mať stabilitu, spánok, jedlo, pohyb a kontakt so zemou. Ak pracujeme iba s korunnou čakrou, ale nemáme uzemnenie, môžeme sa cítiť rozptýlene, preťažene a mimo reality. Jednoduché vizualizačné cvičenie môžete robiť tak, že zatvoríte oči a nad vrcholom vašej hlavy si predstavíte jemné fialovo-biele svetlo. Predstavte si lotosový kvet, ktorý sa pomaly otvára. Nie na silu, len jemne. S každým nádychom prichádza svetlo a s každým výdychom odchádza chaos, tlak a strach. Potom si predstavte, že toto svetlo zostupuje cez temeno hlavy do celého tela. Prechádza cez čelo, hrdlo, srdce, solar plexus, brucho, panvu, nohy až do zeme. Takto spojíte duchovno s uzemnením. Môžete si opakovať afirmáciu som spojená so svetlom a múdrosťou. Dôverujem životu. Som vedená pokojom. Som v bezpečí vo svojom tele. Moje vedomie je jasné, pokojné a ukotvené. A teraz sa dostávame k Reiki. Reiki je jedna z najjemnejších, ale zároveň veľmi účinných metód harmonizácie čakier. Pri korunnej čakre je veľmi dôležité Reiki, pretože Reiki energia prichádza práve cez napojenie na univerzálnu životnú energiu. Ak máte Reiki zasvetenie, môžete si prikladať ruky na temeno hlavy alebo mierne nad hlavu a nechať energiu prúdiť. Môžete pracovať aj cez symboly, ak ste už v 2. alebo majstrovskom stupni Reiki. Ak Reiki neštudujete, môžete požiadať Reiki liečiteľa, ideálne Reiki master liečiteľa, ktorý má skúsenosť s prácou s čakrami, s nervovým systémom a energetickým poľom človeka. Reiki môže prebiehať osobne, ale aj na diaľku. Pri majstrovskej práci nie je energia obmedzená fyzickou vzdialenosťou. Distant healing alebo liečba na diaľku je preto vhodná aj pre ľudí, ktorí sú v inom meste alebo v inej krajine. Pri harmonizácii korunnej čakry cez Reiki môže človek cítiť teplo, chlad, tlak na temene, jemné pulzovanie, svetlo, pokoj, ospalosť alebo emocionálne uvoľnenie. Každý človek reaguje inak. Na záver je dôležité povedať, že korunná čakra nie je o tom, aby sme ušli zo života. Nie je o tom, aby sme boli viac duchovní než iní. Ani o egu, duchovnej nadradenosti, alebo o tom, že vieme viac než ostatní. Skutočne harmonická korunná čakra prináša pokoru, pokoj, dôveru a hlboké vnútorné vedomie,
že život má zmysel, aj keď mu nie vždy okamžite rozumieme. A práve preto je 7. čakra taká krásna. Učí nás, že človek nie je oddelený. Nie sme iba telo, nie sme iba bolesť a nie sme iba príbeh, ktorý práve žijeme. Sme vedomie, ktoré sa učí, rastie, lieči a postupne sa vracia k svetlu. Ďakujem vám za dnešné spoločné stretnutie a teším sa na našu ďalšiu časť našej Reiki série. Namaste.